Čaute ľudia, ja vás tu vítam u tohto piatkového videa. Dneska si tu dáme push Edgara na max, takže dúfam, že sa mi to podarí. A no to dúfam. Ja neviem, jak si dáme farbu. Budem to s mojím kamarátom Candy robiť, takže ideme, poseráme a ideme 3, dúfam, jedna trofej, my budeme kempiť, lebo ty kokos, keby ja už to, ja neviem, 3-2 hodiny, furt, od 920 tu 2 hodiny, 3, konečne prvý max. Tier, takže ja idem kempiť. Má tiež Shada. Tam mám 4 máme. Maxu. To je jail. Oni sú spolu. To je... Prepačte, som už taký chorý. To bude také krátke video. 3 týmy dajte. Ty choď do ryti. Ale ja... počkaj, že by... Však hýb sa. Ulti. Yes. Ty kokos, to bolo tesné. Čo to robila? Musím ešte tu. Bože. Dajte týchto. To trpíme. Dajte. Ne. Prosím, jedna trofej. Ach, bože. Ja som... Keby zabili, alebo dostal Angel, alebo nie, no, Angel, alebo ja neviem, že Angel, očka, jak to. Ten človek, ten je zelený, no neviem, jak sa volá, že keby ho zabili, tak by sme dostali trofeje, chápete, alebo by som to mal. Tu nemohli mena, to je. Čum tu nemá ani mena. To sú boti. A fakt, fajne. Demons. Prosím, ja chcem 5. miesto. 5. miesto. Aj, ja to budem ísť s menom, chápeš? Prosím, jeden. Prosím. Ne. Prosím. Yes. Jeden pohár. Máme to. Ľudia.
ľudia, my to máme, ľudia, možno, ale mali by sme to mať 5. miesto. Radi, že je dobré, takže ľudia, máme to. Ja v tom mám pocítiť. Prosím. Teraz konec ty môžeš, čo sa bude dať? A dá. Dajte štvrté niekto. Čo? Pekne Frank. Drž. 6 plus 6. Prosím, chcem byť aj v leaderboarde. Plus 6. Yes! Ty kokos, ja neviem, je to 3 hodiny, 2 a yes! Yes! Max, ne, Max. Ne. Ale za to si niečo musíme kúpiť nejakú oferku. Kúpime si za to nejaký skin asi. Máme to... Jestli nechcem A čo ešte? A mal by som byť v leaderboarde. Prosím, prvý leaderboard. Prosím, leaderboard. Leaderboard. Čau, mám. Poďže by som bol... Yes, som tu. Mám tu prvý Max a na budúci čo bude El Primo. Ja sa si... Kto je toto? Vedú trofej. Ja sa si vyspať trochu, lebo som unavený ešte zo školy a máme tu ľudia a klub je tu, takže môžete pridať sa kľudne. Tu 4 typci, takže kľudne môžete sa pridať. Tu napíšem 1000 trofejí. Edgar. Podáme tam, že je 3 hodiny. Tak. Ty chápete proste a zrazu prídete a proste Max, ale chápete, som to robil tak dlho. Max, ty. Ale keby to, tak by som mal 30. rank, keby ideme tak učo, alebo neviem, proste, nie. Chápete, učia, proste Max rank. Ne. Takže a teraz si máme, čo tu máme? Kamo, keby som bol tomto leaderboarde, by som 87. Kamo, čo je to? Kamo, auto má málo. Ľudia, tak ja sa s vami učím box. Je to dátu. 6, takže nejakých 94 trofej a máme box. Čumte, toto je za 3000. A
tak ja sa s vami lúčim. A čaute, dajte odber a like.